OCSK. Hrubokrk. Janu, čo si taký smutný? Do školy sa už netešíš? Teším. Ani na počítači sa nehráš, ani s guličkami. Stalo sa ti niečo? Nič mi nie je, bača. Len vrecúško s guľkami som niekde zapatrošil. Po škole ho pohľadám. Čo sa ti stalo, Jano? Nemám žiadnych kamarátov. Neviete, kde je Janko? Kto nám ho pomôže pohľadať? Jano! Janko! Janičko! Čo tu sedíš ako kôpka nešťastia? Dačo zlé sa ti prihodilo? Niekto mi spravil falošný profil na internete. Je tam zo mňa hrubokrk. Zosmiešnili ma, ponížili. Všetci to už videli. Teraz sa trápne cítim. Spoločne krivdu napravíme. Máš správnych spolužiakov. Ukázali nám, kto ti ubližuje. Guľky moje. Ak vidíte, že niekoho šikanujú, povedzte o tom dospelým. Keď dobrí ľudia budú ticho, zlo môže ľahko zvíťaziť.